chlapík zbohatlík, nebudem menovať. Sadne u zubára, otvorí ústa. A teraz ten zubár pozerá. No ale veď, prepáčte, ale veď vy tu máte, toto máte všetko zo zlata, všetko je v poriadku úplne, tu máte osadené brilianty v zuboch a žiadny problém, akože čo odo mňa vlastne chcete? A tako, nemohli by ste tam namontovať alarm? Prišiel pomakrovať, chlapec. Zamakrovať. Ne, nič, len som vám chcel ukázať, že ja to mám. Babetko.